vás pozývam spolu so mnou na čaj k jednej mojej priateľke, kde sa možno tak trošku stretá stred dvoch svetov a vzniká z toho jedna krásna galaxia. Poďte. Vítajte. Ďakujeme. Ešte to tak chvíľku doznieva, tak hľadám tie správne slova. A ďakujeme za pozvanie, za prijatie v tomto, ja by som povedala, že to ani nie je u teba doma, ale v tomto chráme. A ako toto celé vzniklo, táto dnešná sešlosť. Jeden jesenný večer sme si tak písali a verím, Veronika, potrebujem ťa, potrebujem tú tvoju energiu na chvíľočku cítiť, však dojdi na čaj. Tak si verím, čo budeme len tak čaj piť? Poďme si ho vypiť všetci spolu so svetom. Takže vítajte, tí, čo pozeráte, môžete si s nami spoločne spraviť aj čaj a uvidíme, že čo z tohto dnešného čajkovania vôbec vzíde. Vítajte. Ďakujeme. Veronika Akia je moja dlhoročná kamarátka z detstva. A takže my sme sa spoznali ešte, keď si bola Veronika. Si ešte Veronika? Som. Som Veronika. Ako sa z Veroniky stala Akia, prosím ťa? No, Veronika som stále. To vnímam ako tú svoju pozemskú časť, ako tú svoju pozemskú inkarnáciu, ako toho človeka tu na zemi so všetkým, čo k tomu patrí, s tým pozemským ľudským životom. A ako sa zo mňa stala Akia? Akia je vlastne prepojená so zvukom a ono sa to tak akože nestalo zo dňa na deň, ale ten zvuk cítim vlastne veľmi hlboko od svojho detstva. Vždy som ho veľmi hlboko cítila. Cez hudbu som cítila napojenie. Cez hudbu som vlastne vnímala, alebo vnímala som to, čo tá hudba nesie. A myslela som si, že to tak majú všetci. Až potom som zistila, že vlastne to tak nie je. Že nie každý má ten dar tú hudbu tak hlboko cítiť. A taká tá asi spoločná črta tých ľudí, ktorí pracujú so zvukom a aj takých tých majstrov, vlastne hudobníkov, a vidím to aj napríklad medzi umelcami vlastne na tej populárnej scéne, fakt takí tí majstri a takí tí, čo už mnohí nie sú medzi nami, proste tie nádherné bytosti, všetci sa vyznačujú obrovskou citlivosťou a obrovským jemnocitom. To sú tak jemné a eterické bytosti vlastne vo svojom vnútri, že naozaj je tam to spojenie s tou Venušou a s tými Hathormi, vlastne s tými kozmickými bytostiami, ktorí sú tí majstrami toho zvuku. Že je tam taká veľmi veľká jemnosť. Áno, to je citeľné u teba. No a to vlastne, to som vlastne mala
vždy, hej, vlastne tú kvalitu, a potom som pochopila, že vlastne na čo to je, a veľmi prezieravo ma ten osud k tej hudbe nepustil skôr. Vlastne aj keď všetci počuli, že krásne spievam, že mám krásny hlas, išla som na hudobnú, tam mi povedali, že mám chorý hlas, hej, čiže tam akože prišlo aj také veľké zranenie a taká veľká stopka vlastne, hej, že môj hlas nie je vhodný na spievanie. Takže vôbec? Vôbec. Bola som vlastne, 3 roky som chodila na klavír, normálne v zúške. Čo akože bolo super, ale to ma až tak nebavilo. A potom to vlastne ako keby úplne zastalo, hej. A tá hudba vlastne potom prišla cez tie kryštálové misy. Aj keď je pravda, že ešte predtým som si ako plnila svoj sen, že som si kúpila klavír, normálne piano. Asi 2 roky som sa učila hrať na klavír. Úplne iným spôsobom, ako v tom detstve. To bolo niekoľko rokov dozadu. Vlastne pred miskami, veľmi tesne. Ale stále som cítila, že to nie je ono. Proste, hej, že ešte niečo príde. A potom, keď som prvýkrát počula kryštálové misy, tak to bolo proste pre mňa, bol to pre mňa zvuk domova. Bol to pre mňa zvuk, ktorý som pocítila, že ho cítim proste každou jednou bunkou, a že okamžite som vedela, že musím tie misy mať. A kde si ho prvýkrát počula? Počula som ho na nejakom videu, nebolo to ani naživo. Ale proste cítila som, že wow, že tak toto je nástroj, ktorý ja veľmi cítim, že s týmto túžim pracovať. A bolo to práve obdobie, kedy som objavovala celú tú silu vlastne, ako keby tých vibrácií, tej práce vlastne, ako pracovala som aj na sebe, a prišlo mi to, že tak super, že kúpim si misy, budem si hrať sama pre seba. Ale to bol taký rok veľmi intenzívny, kedy fakt u mňa proste som prechádzala veľkou transformáciou, zmenami, a uzatvárala som nejaké svoje, ako keby také veľmi, proste uzatvárala som nejaký svoj životný cyklus vtedy, s ktorým som sa rozlúčila. Poď! Poď do toho! Všetkých, ja to zaujímam. Už aj o tom som rozprávala. Proste, že ukončila som vzťah, ktorý bol spojený s takými mojimi veľmi takými najsilnejšími nejakými rodovými presvedčeniami, ktoré som ako keby dokázala z nich vystúpiť. Čiže som naberala obrovské množstvo energie vtedy, pretože som bola veľmi energeticky vyčerpaná vlastne po tých rokoch, ako keby po tom vzťahu. A vlastne v tom období som všetku tú energiu naberala späť, proste nalievala sa tam tá obrovská inšpirácia a všetko. A vlastne do toho prišli tie kryštálové misy, takže som cítila, že wow, že tak toto je ono. A vlastne netrvalo ani pol roka a už som vlastne na tých misách hrala, na nejakých akciách, vlastne sprevádzala som nejakých ľudí pri meditáciách. Boli to na začiatku slnovráty, rovnodennosti, takéto vlastne ceremonie, kde vlastne som bola pozvaná pracovať s tým zvukom, takže prišlo to veľmi rýchlo. A veľmi prirodzene, pretože mnoho ľudí sa ma pýtalo, že kde som sa to naučila, alebo či som absolvovala nejaký kurz. Absolvovala som školu, ale až neskôr. Ale vlastne keď to začalo, tak bolo to proste naozaj také, že som to chytila do rúk, veľmi intuitívne. Aj keď idete k niekomu vlastne na sound healing, fakt na tých misách môže hrať 10 ľudí a každý na nich hrá úplne inak. Každý to inak cíti, každý má ten svoj štýl, takže od začiatku som ich veľmi cítila, vlastne od nikoho som sa to neučila. A zároveň ale cítim, že tou praxou a tým hraním a neustále vlastne ako tým experimentovaním s tým zvukom sa otvárajú stále nové a nové roviny. A aj tak, ako sa mením ja, tak ten zvuk prináša stále niečo nové a nové a dokážem s ním pracovať do väčšej hĺbky a vlastne dokážem preniesť tých ľudí do proste väčších hĺbok cez ten zvuk vlastne pri tej práci. Ako sa meníš? A stále sa mením. Ja mám pocit, že to už je ako taký tobogán,
ktorým sa rútime. Mením sa stále, keďže ja som životné číslo 6, tak sa mením hlavne cez vzťahy. Čo som si tiež potrebovala vlastne ako keby tak uvedomiť a prijať to, že drahá, tak tebe cez tie vzťahy to ide. Takže cez vzťahy, cez tých učiteľov vlastne, ktorých mám okolo seba. Kto je najväčší učiteľ? To je pre mňa najväčší učiteľ. Pre mňa najväčší učitelia a tí, cez ktorých som ja vlastne ako keby najviac expandovala, tak boli vždy muži, ktorí boli vedľa mňa vlastne. Pretože v tých mužsko-ženských témach sa asi skrýva najviac toho, kde sa ja posúvam a čo potrebujem posunúť, keď to tak... Alebo nechcela som si to zo začiatku priznať, alebo to tak nevyzeralo, ale vlastne som zistila, že je to práve tam, že je to vlastne u mňa, je to nastolenie vlastne tej harmónie vlastne celkovej, ako keby cez tie vzťahy. Keď som išla na terapeutický kurz a úplne prvá otázka, ktorú som tam dostala, že po čo si si prišla, a ja som tak rozmýšľala, že... šťastie, zdravie, že čo také, hej, že čo je naozaj to, čo si želám, a vtedy jediné slovo naozaj, ktoré som našla, tak bolo harmónia. Že vlastne naozaj, že vtedy vlastne všetko bude dobré a vtedy vlastne všetko bude prúdiť a vlastne bude, hej, že vlastne ten stav harmónie jednak vlastne na tej telesnej úrovni a v tých vzťahoch a no to je trošku tak asi aj tá esencia tej šesky, že ty s tým pracuješ tak. No dobre, ale že čo je pre teba potom teda tá harmónia? Uh-huh. Ja tú harmóniu vnímam ju tak viac vrstvovo. Vnímam ju vlastne ako keby na tých viacerých úrovniach. Ani neviem, ako by som... Ako... No, prečo sa pýtam? Pretože si to, ako, tak ako si to popísala, tak ako ty si tá harmónia, hej? Ale pre mňa, keď ako si vykladám tú harmóniu, je... Není to stav bytia, vieš? Lebo každý hľadá akoby, že harmóniu, ale však to... Harmónia je harmonizovanie. Uh-huh. A tým, že je to vlastne stále akoby... Neustále. No áno, ja to akoby... vnímam, hej, že ideme vlastne to na tej špirále, ideme hore. Ide. Hej, tu niekde proste prídeš na nejakú úroveň, presne, že zharmonizuješ niečo, nejaké buď vo proste témy, alebo niečo, alebo proste už čo tam príde, hej, a potom vlastne ako keby stále sa posúvaš ďalej a potrebuješ vlastne, hej, že ideme stále vlastne po tej špirále a niekde... na tých medzistupňoch vlastne príde ten stav vlastne ako keby tej harmónie, naberieme alebo integrujeme tie lekcie, naberieme mm-hmm. tú silu z toho, tú energiu a proste ideme ďalej, hej, že akože integrácia seba samej. Tak? No v podstate časti, ktoré akoby tam neboli, uh-huh. preto sa prešli uh-huh. skúšky, tak? Ja, uh-huh. A vidím to, vlastne to uh-huh. iba integrujem. Ja to tak vnímam vlastne na sebe, podľa seba, že keď sa približujem k tomu stavu tej harmónie, vlastne ako keby, tak v tých témach životných, ako je zdravie, hojnosť, ja neviem, uh-huh. vzťah s partnerom, deti a tak ďalej, tak... je taký pokoj, hej? Že tam nevstupujú nejaké proste, hej? Do toho nejaké rušivé elementy, alebo proste však vieme, hej? Čokoľvek proste, hej, že... Chápem. Buď sa deje, alebo nedieje, hej? Čiže vnímam, že to, keď som ja v harmónii a čím viac som v tej harmónii, tak tým viac vlastne v tej harmónii je všetko toto. Samozrejme, to není konečný stav a není mm-hmm. to ani asi cieľový stav úplne, hej. Mm-hmm. Lebo potom by sme niekde zastali a už vlastne tam ostali. Ale ako je to super si tam z času na čas spočinúť, hej. Že... A to ma vtedy tak napadlo, hej, že vlastne
nemala, no, myslím teraz na tom terapeutickom kurze, hej, že nemala som tam nejaké také ambície alebo vízie, alebo neviem proste nič, ale proste presne mi to vtedy prišlo, že tá harmónia, že spočinúť v tej, ako keby v tom harmonickom stave, vlastne v tom stave tej rovnováhy, hej, lebo vnímam to tak, že ako náhle vznikla dualita, ako náhle vlastne ten vesmír začal fungovať, alebo začal vlastne ak, tak, ako ho poznáme v tejto podobe, tak odvtedy vlastne si myslím, že každý jeden systém, každý jeden celok, každý atóm, každá bytosť sa vlastne snaží dospieť späť do stavu tej božskej rovnováhy, z ktorej to celé vybuchlo vlastne, hej, na to, aby sme cez tie skúsenosti mohli zažívať a naplňať vlastne tú kroniku akašickú, naplňať to, čo ten Boh si cez nás vlastne vysníval, že chce zažiť vlastne cez všetko to, čo vytvoril. Takže my niekde vo svojom vnútri hlboko máme zakodovaný ten stav tej harmonie a tej rovnováhy vlastne toho kozmického lona, vlastne toho stavu predkozmického, pred tým výbuchom. Že Boh a ja jedno sme. Áno, hej. Takže myslím si, že najväčšia túžba vlastne každej bytosti a aj každého systému, a poznáme to aj z fyziky a z chémie, že sa tam snaží dospieť každé prostredie, ktoré je z tej rovnováhy narušené, tak sa tam snaží vrátiť čo najjednoduchším a najrychlejším spôsobom. My to tak niekedy nerobíme. Tak my si to tak ako niekedy obchádzame a tak. Tak ja si myslím, že aj tie bytosti, ako my, ako ľudské bytosti a ako proste každý niekde veľmi hlboko tú túžbu má vlastne po tom návrate, ako keby do tej harmonie, rovnováhy, do toho. No, čo mne ako z toho vychádza, ako inými slovami, takými, že vlastne, lebo ty si pre mňa tá harmonia. Vieš, tou celou ako bytosťou, lebo vlastne ten stav harmonie je to, že vlastne neriešiš minulosť, neriešiš budúcnosť, si v prítomnosti, a keď si v prítomnosti a ešte dokonca tvoríš cez zvuk, tak si vlastne v tej tvorbe aj naladená a vlastne ideš, hej? Že vlastne, a to je podľa mňa tá harmónia, že vlastne akoby byť v tom prúde a cez ten prúd tvoriť. Že sa tam akoby ani nemusíme navracať, lebo my už tam dávno sme. Vieš, že, že len dovoliť si, že čo chce zo mňa ten Boh akoby vytvoriť a ty to za mňa robíš dokonale. Preto si prišla spočinúť, že tieto jesenné dni ponorení, ja chcem Veroniku to do perinky sa ísť k tebe, lebo ty si taká harmónia. Ale myslím, čo to spochybňuje? Myslím, ten božský otisk taký tam, vieš, také to naozaj takéto to, čo si tak krásne povedala presne, že ja a Boh jedno sme, hej, že a prepáč, som ti tvoja otázka bola. Že čo ťa vyhaduje z toho do pochybnosti niekedy? No, úplne také bežné veci, proste naozaj také tie ľudské, taká tá človečina, hej, presne, že ja neviem, s deťmi riešime, ráno nestíhame do školy, alebo proste úplne, že také bežné veci a občas sa ešte objavia nejaké aj strachy, ako také tie moje najviac, najhlbšie, ktoré to akože myslím si, že no proste nemôžem povedať, hej, že ešte sa to občas akože neobjaví. Napríklad. Ale už tým viem pracovať, ako, alebo nie, že už tým viem pracovať, ale už to viem proste zastaviť. Čokoľvek, proste ja som napríklad taká silná téma tiež, ktorú som riešila, bolo strach o dieťa, strach o zdravie dieťaťa a strach zo straty, ako keby dieťaťa, vyslovene zo smrti. Mala som to vlastne ako keby tiež v rode, veľmi silne sa to nieslo vlastne. Naozaj sa to aj udialo vlastne ako keby v každej tej generácii. A že ja som vlastne to ako keby zastavila, hej. Že vlastne dovtedy sa to dialo. Takže to boli možno také tie z tých posledných strachov naozaj, ktoré som spracovávala,
Čo ale bolo potom super, keď prišli niektoré kolektívne témy, tak som sa cítila zase pripravená, hej, že vlastne tam zase to bolo také pekné vidieť, že ako nás naozaj ten život pripravuje na to, čo príde, aby sme mohli tam v tej sile stať potom a previesť možno niekoho, kto to rieši proste tú tému, hej. Ale to, čo ma vyhadzuje, tak sú fakt také tie úplne bežné veci, hej. Že také, čo vieš, tak ako keď si to zvedomíš, keď si to rýchlo uvedomíš, tak ich vieš vlastne veľmi rýchlo, akože sa pustiť, ale hej, že nadniesť. Nemravím napríklad, že nekričím niekedy za volantom, hej. Kričím, fakt? Áno. Na degeša pre tebou, alebo čo? No proste, keď vidím, že niekto naozaj fakt akože robí tam nejaké fakt nezmysly, tak akože zakričím si aj. Aj zatrubíš? Jasné. Fakt? No, dávam hranicu, áno. Áno, dávam. Hej, zatrubím. Ale nie na vodičov, ale skôr na nejakých chodcov. Lebo to je jedno. Proste, keď máš pocit, tak ideš. Dobre. No, pretože ja mám pocit, že dnes ľudia si myslia, že môžu všetko. Ale to tak nie je. Proste všade vo vesmíre, nielen na tejto zemi, platia určité pravidlá a proste všade platia hierarchie. A keby to tak nebolo, tak proste vesmír neexistuje. Takže ja vnímam, že trošku si mýlime niekedy to, čo považujeme za slobodu, a trošku to niekedy prekračujeme. Takže keď vnímam, že potrebujem dať tú hranicu, tak ju dám. No jasné, super. Čo si na Veronike najviac vážiš? Čo je fakt, že dobrá? Na Veronike. Čo je fakt, že dobrá? No. Zmysel pre zodpovednosť asi. Ja som myslela, taká dlhá pauza, že či myslíš, že to bude treba... Ako... Skôr som tak ako myslela, že už to tak asi neviem oddeliť, vieš, že úplne... Že tú Veroniku a tú Akiu... Tak alebo, že z detstva, že toto a toto priniesla. Lebo toto Veronike chýbalo a mala to sa zrodilo až pri Akii napríklad. No, tak ako určite úplne iná úroveň sebahodnoty, úplne iná úroveň sebaistoty. A taká to, čo priniesla mne Akia vlastne, tak je taká sila asi. Sila som to vnímala. Sila na čo? Sila na čo? Alebo na čo ju používaš? Tak čím veď nemáš ju doma v skrini? V tej tvorbe vlastne, v tom tvorení. Že sa akoby posun, neviem, odovzdávať tvoje vnútro? Alebo... Hej, že vlastne... Zdieľať seba a vlastne ako keby v tej... Možno, že ani nie sila, ale vlastne taká tá úroveň seba vyjadrenia, alebo... A v čom je super Veronika? V čom je super Veronika? No, čo ti dala Veronika? Tú zodpovednosť? No aj, a vlastne ako keby celú tú cestu, čo som vlastne mohla vďaka tomu prejsť až sem. Keď si to spätne, tak ako keby celé prejdem vlastne to moje detstvo, dospievanie až po tú dospelosť a vnímam to tak, že až niekde sa to fakt tak začalo lámať, až keď som mala nejakých 34 rokov, že tam naozaj začala tá transformácia. To bolo asi zhruba rok 2012 vtedy. Teraz mám 44. Takže tam naozaj už začala tá cesta naozaj k sebe vlastne, hej? K tomu, kto skutočne som.
Ja teraz tak rozmýšľam, že mám taký obraz pred tým vchodom na tých hlavičkách, že tej Veroniky a teraz sa len si, to je taký, že snažím sa to nacítiť, že kde to je, vieš, že akože pre mňa bude vždy Veronika, aký ja, obidve, ale že naozaj, že tá napríklad tá jemnosť sa častokrát tí ľudia, ktorí aj tieto vlohy a toto všetko v sebe majú, tak sú veľakrát, tým, že to je tak krehké a jemné, tak sú medzi nami, hej, že tak viem, nás tam bolo, hej, že veľká partia sme boli, a že častokrát nesnažia sa ani byť videný. Že je to taká vodová energia, že taká, taký, sú takí plynúci. Že možno taký, zamerne to hovorím kvôli ľuďom, ktorí sú doma a majú pocit, že nič, lebo to je taká ako neviditeľná energia. Hej? Že vždy si bola súčasťou, ale nikdy akoby energeticky, nie, hej, že toto ideme robiť, alebo hej, že bola banda, alebo čo. Ale nie akoby nesnažila si sa byť videná, hej, že není, že by si bola neviditeľná, hej, alebo niečo, ale že vždycky si bola taká voda tam v tom celom, vieš, že pre mňa, hej, že boli tam výrazné typy a boli také vodové, a že častokrát si aj ty, preto to hovorím, že ak je niekto doma taký, že no čo ja, hej, že, že alebo treba, že si niekto povie, že zvuk, a pritom ten zvuk je fakt, že najmocnejší akoby nástroj, cez ktorý aj tá voda, hej, že aká je ten element, ktorý v sebe nesieš, aký je veľmi dôležitý, že by sme bez toho vlastne tu zahynuli. A vieme, že ten zvuk je akoby ten prvopočiatok tej tvorby tu na Zemi. Vieš nám k nemu ešte niečo povedať? Čo by si nám, ako to, že čo ty vieš toľko veci o tom zvuku, že čo to... Lebo pre nás to je také, že no áno, tieto informácie, vieme, že to je prvopočiatok, že to je dôležité, že a ako je možné, že zvuk lieči, prosím ťa? Áno, poviem, ale ešte sa vrátim vlastne k tej Veronike, čo si hovorila, že vlastne som bola taká, že hej. A vnímam to, že ja som vtedy robila to, čo robím teraz. Že vlastne aj vtedy som bola ten harmonizátor, harmonizér, ale vtedy som to robila vlastne bez toho zvuku. Vtedy som to robila len vlastne ako keby tou svojou prítomnosťou. A ešte teraz mi vlastne pribudol ako keby do ruk k tomu ten silný nástroj, hej, vlastne ten zvuk. No a tak však o tom zvuku to by sme sa mohli rozprávať naozaj akože veľmi dlho, pretože ja cítim a vnímam a viem, že sme len v úplných začiatkoch vlastne ako keby toho, akým spôsobom ten zvuk sa bude využívať a na čo všetko ho budeme používať, ale za mňa je to proste jeden mocný nástroj, s ktorým vieme teda nielen harmonizovať, ako sme si už povedali, čo je vlastne táto, alebo tá kvalita, ktorú prinášam, ale vieme ním transformovať, vieme ním liečiť. Je to veľmi silný aktivačný nástroj. Je to nástroj, s ktorým vieme meniť vlastne celkovú frekvenciu alebo vibráciu človeka. Vieme vlastne ako cez pomocou toho zvuku vieme meniť úroveň vedomia vlastne, hej. To boli tie prastaré zasvetenia zvukom, ktoré sa robili, kde vlastne tí zasvetenci boli po určitú dobu vystavovaní naozaj nejakému zvuku, nejakej frekvencii a jednoducho čokoľvek tam vyvstalo u nich, museli si jednoducho spracovávať, pracovať s tým, integrovať to, aby sa posunuli vlastne ďalej. Boli to naozaj ako veľmi ťažké skúšky, hej, čiže boli to vlastne také zvukové komory, cez ktoré prechádzali, kde sa presne ukázalo, že na akej úrovni vlastne toho svojho vývoja alebo toho vedomia sa nachádzajú. Ďalej ten zvuk vnímam ako nástroj, ktorý bude použitý v množstve technológií.
Hej, že nebude to len nástroj liečenia, ale naozaj je to technológia, je to budúcnosť vlastne možno veľmi kozmická, galaktická, ktorá vlastne nás čaká, ktorá bude spojená práve s nástrojom toho zvuku. No a tých zvukových nástrojov je množstvo, tam je veľmi dôležité, ako sú tie nástroje naladené. A potom ďalšia vec, ktorá je veľmi dôležitá, ktorú ja aj učím vlastne na svojich tých školách zvuku, ten, kto odovzdáva vlastne ten dar toho zvuku, ten, kto odovzdáva vlastne ten zvuk, tam je veľmi dôležité, z akého priestoru vlastne tvorí, z akého priestoru pracuje s tými ľuďmi, v akom stave sa nachádza on, pretože cez ten zvuk veľmi intenzívne vlastne tá frekvencia toho človeka je citeľná, je odovzdávaná ďalej. Čiže zase naozaj to nie je tak, že ktokoľvek si môže zobrať proste hociaké nástroje a idem robiť sound healing. Mm-hmm. Tam je dôležité, aby naozaj tá práca s tým zvukom bola veľmi vedomá, pretože dá sa tam samozrejme s tým narobiť aj neplecha, hej? Dá sa s tým aj ublížiť. Takže to je jedna vec. Podľa čoho určíme, že či je vedomá? Čo keď aj ten nevedomý človek je presvedčený, že on je vedomý a dobrý? Mm-hmm. Že čo to je to, že rozumieš, lebo ten nevedomý človek nevie, že je nevedomý. A aká bola otázka? Prepáč. Že, lebo si podala, že vlastne je dôležité, no, musíš aby si ten byť... človek bol ano. Vedomý, ano. Lebo aby sa tým neubližovalo. A ja sa pýtam, ako zistím, že som vedomá? No, lebo keď niečo robím... Myslím vedomý v tom zmysle, že vieš, čo robíš s tým zvukom a čo práve tým, čo ideš robiť, čo chceš dosiahnuť vlastne, kam tých ľudí chceš dostať, alebo vlastne ako ideš ten nástroj teraz použiť. Nemôže to byť také len, že niekto príde a ty rozložíš nástroj a pobucháš, hej, a dobre vybavené, hej, že ty naozaj potrebuješ pracovať vlastne s tým polom toho človeka alebo s tou skupinou, ktorá príde. Hej, že je potrebné si nacítiť vlastne tú skupinu, je potrebné si nacítiť vlastne, keď príde niekto na tú individuálku, čo vlastne ten človek potrebuje, čo ja s tým zvukom idem robiť, takisto v tej skupine, že kam môžem až ísť vlastne, hej, s tým zvukom. Takže to isté, ja vnímam, že je vždy dôležité podať tým ľuďom informácie o tom zvuku, aby vedeli, že čo sa ide s nimi diať, že kam prišli a vlastne čo ten zvuk robí, hej. Že takisto toto vnímam, že je dôležité. Ja to robím vždy tak, že keď aj prídu nejakí noví ľudia, tak ja vždy poviem vlastne tie základné informácie potrebné, ktoré by mali, myslím si, že zaznieť, hej, pred každým sound healingom. To znamená, čo je dôležité pri práci so zvukom. Čo je dôležité pri práci so zvukom? No proste, aby ten človek vedel, čo má očakávať. To znamená, že nie je to len o tom, že hodinku si položím a idem domov, ale je to o tom, že sa tam môžu pospúšťať nejaké procesy. Je dôležité, aby vedel, že tie procesy môžu trvať niekoľko dní alebo aj dlhšie. Je dôležité, aby vedel, že sa tam môže naozaj otvoriť niečo, s čím bude musieť potom pracovať, hej? Lebo treba rozlišovať aj, čo je zvukový kúpel a čo je napríklad zvuková ceremonia a zvuková cesta, hej? Zvukový kúpel, klasický sound healing, čo teraz je naozaj toho veľmi veľa, ja vnímam ako niečo, kde si človek príde oddychnúť a zharmonizovať sa, hej? Čiže aj ten, kto vlastne ten zvukový kúpel robí, tak by mal vedieť, že vlastne jednak ten človek potrebuje vedieť, že prišiel iba na zvukový kúpel, to znamená naozaj si len poležať, zharmonizovať sa, a rozdiel je zvuková ceremonia, kde prichádzam a vlastne to je podobne ako keď sa robí ceremonia proste s nejakou medicínou. Ten zvuk je v tom prípade medicína, kde ty naozaj môžeš potvárať nejaké proste vrstvy, nejaké témy, nejaké procesy, a samozrejme ten proces potom treba celý uzavrieť a o toho človeka sa postarať, hej, ja ho tak nemôžem spustiť domov potom. Alebo proste minimálne tí ľudia musia vedieť, že čo môžu od toho očakávať, hej, čo sa môže diať. Čiže to sú dve rozdielne veci, ktoré je dôležité, aby každý, kto pracuje so zvukom, si uvedomil, že je rozdiel naozaj medzi zvukovým kúpelom
a zvukovou ceremoniou alebo zvukovou cestou, hej, kde vlastne to naozaj má proste otvorenie priestoru, prevedieš toho človeka cez celý ten proces, vlastne cez celú tú ceremoniu, uzavretie priestoru, uzemnenie, ukotvenie, proste aby ten človek odchádzal domov tak, že si môže sadnúť do auta napríklad, hej, a môže odšoférovať vlastne domov. Mm-hmm. Môže odísť vlastne, takže dnes naozaj sa s tým trošku tak roztrhlo vrece, ale myslím si, že si treba uvedomiť, čo držíme v rukách, že je to proste naozaj extrémne silný nástroj, ktorý môže pootvárať veľmi rýchlo nejaké veci a nejaké procesy, a je potom dobre vedieť, čo s tým robiť, hej? Že aby tí ľudia si vedeli s tým jednak rady. A pre takých ľudí, čo to budú, teda nemajú poňať, o čom rozprávaš, tak im to môže naskakať kadečo. Čiže pod procesmi myslíme staré rany z minulosti. Áno, spomienky. Spomienky to povyťahuje. Na to, aby boli akoby preliečené, prepustené. Áno. Aby človek pochopil, že prečo mu do života napríklad tá skúsenosť prišla. Ano. Že mu nebola trestom, ale darom. Hej, a že treba odtiaľ akoby povyťahovať presne. Tie klenoty, pokiaľ sa to ako... Áno. Stáva sa, že ľuďom vyslovene sa objavia určité situácie, buď ako keby z detstva, z tohto života, ale napríklad aj z minulých životov. Veľmi silne proste nejaké vízie, nejaké obrazy, ktoré môžu byť aj krásne, ktoré ich prepoja vlastne s nejakými úrovňami seba samého, alebo tých vyšších ja, ktoré predtým nepoznali. Alebo je to presne, že pomôže im to jednak uvoľniť obrovský stres, obrovské napätie, v ktorom sa dneska mnoho ľudí nachádza vlastne. Mm-hmm. Ale presne, zároveň sa tam môžu pootvárať určité rany. A to naozaj jednoducho cez ten zvuk. Obyčajný morský bubon, ten s tými guličkami vo vnútri. Mm-hmm. Proste... pre niekoho nádherný šum mora, hej, ale niekomu to spustí obrovský proces strachu zo smrti, pretože mu to evokuje, že ho napríklad zasypajú v hrobe, hej. Čiže fakt, ako môžu sa tam pootvárať naozaj hlboké veci. Takže hneď vlastne a ja s tým môžem hneď pracovať, pretože toho človeka môžem hneď niekam poslať, alebo môže prísť ku mne na terapiu, alebo viem, kam ho môžem ďalej nasmerovať, poviem mu, ako s tým môže pracovať, vysvetlím mu, čo sa stalo, proste, hej. Na to sú vlastne na konci tie zdieľania, ktoré vlastne, hej, že môžu potom pozdieľať vlastne tie svoje nejaké pocity, procesy, čo sú sa tam dôležité deje. Zdieľania po zvuku, hej? Áno. Ak je to zvuková ceremonia, ako vždy, samozrejme, na konci sa zvyknem pýtať, ako sa mali, či tam niekto niečo potrebuje proste pozdieľať. Ale vyslovene, keď sú to takéto väčšie ceremonie, tak tam samozrejme je dôležité to zdieľanie, tá integrácia vlastne. A to, aby tí ľudia vedeli, čo sa tam vlastne dialo, čo sa udialo, keď to potrebujú vlastne nejak ďalej sa na to pozrieť alebo... No, teraz sme to tak trošku povedali aj tak, že áno, že sú tam nejaké pravidlá tak, ale že aby to neznelo aj odstrašujúco pre ľudí, ktorí buď s tým chcú robiť, alebo že treba by radi chodili. A že, no a ako ja viem, že či toto je presne? Čo keď mi niečo otvorí a ja potom pôjdem domov, tak ja akože radšej nejdem. Sa budú báť prísť? Prísť, no. No. Že podľa čoho to teraz ako... Podľa čoho rozlišovať, alebo čo? No, to by potom mohli mať strachy úplne všade, lebo všade sa ti môže niečo otvoriť. Hej. Tak to je vlastne o tej pripravenosti vlastne toho človeka. Tak vieš, ani na terapiu nejdeš, keď nie si pripravená vlastne. Hej. Ale vravím, že tam naozaj treba potom rozlišovať, že či idem si oddychnúť, či idem na tú harmonizáciu zvukom, na ten zvukový kúpel, ktorý by mal byť naozaj taký, že uvoľní toho človeka, odbúra ten stres, veľmi rýchlo vlastne sa to telo a celá myseľ vlastne uvoľní a dostáva toho človeka do prítomného okamihu naozaj až tak, že častokrát tí ľudia si, ja neviem, prestávajú cítiť telo, hej, že...
že krásne sa dokáže potom to telo uvoľniť. Mám teraz takú čerstvú skúsenosť vlastne zo spolupráce s fyzioterapeutom, kde on vyslovene chytá to telo a videl, že naozaj po niekoľkých minútach veľmi jednoduchého zvukového kúpela, hej, sa dokázal ten človek uvoľniť tak, ako mu trvalo po niekoľkých hodinách vlastne práce s ním. Čiže len to, že sme tam doplnili vlastne ten zvuk, ten nástroj toho zvuku, vlastne urobilo to, že naozaj došlo k veľmi rýchlo k takej relaxácii toho tela a k takému uvoľneniu tých spaziem, tých stuhnutí. A to sú vlastne presne, hej, čo nám spôsobuje tie spazmy, tie stuhnutia. To sú vlastne tie stuhnutia na tej energetickej úrovni. Alebo emocionálnej, pocitovej. Emocionálnej, proste pocitovej, presne. Takže krásne vlastne sa pomocou toho zvuku, vlastne prostredníctvom toho zvuku pri tom zvukovom kúpeli dokáže uvoľniť. Hej. A keď viem, že a som pripravený ísť do hĺbky na tú hĺbšiu prácu, tak môžem ísť ďalej vlastne, hej, pracovať s tým zvukom. Vieš, takisto napríklad aj gongy. Gongy sú extrémne silný nástroj, naozaj veľmi, veľmi silný. A takisto ja poznám mnoho ľudí, čo majú pred nimi rešpekt. Aj pred miskami majú rešpekt, že proste vedia, že... Ale z čoho vyplýva ten rešpekt? Z čoho pramení ten rešpekt? Vieš, že vlastne tam presne si treba to hľadať a položiť si tú otázku, prečo? Prečo ja mám rešpekt? A čo za tým je? Akoby toho rýchleho otvorenia? Že treba napríklad. Alebo strach, že sa tam niečo... Vieš, že môže sa tam niečo nepríjemné vlastne pre toho človeka otvoriť to. No veď, ale keď to je nepríjemné, treba to dať von. Áno. Čo to v tele živiť? Áno, áno, áno. Ale vlastne to máme mnoho skúseností aj z terapii, že príde človek a vlastne mnoho z nich sa zľakne. Lebo zrazu proste, hej, vidí, že jaj, že to je o tom, že ja musím ísť do tej bolesti vlastne. Aha. Neviem, či sa mi chce úplne. No, hej. Zmenu bez zmeny. Hej, že vlastne tí ľudia, mnoho ľudí nechápe, čo to vlastne znamená prejsť si napríklad nejakým terapeutickým procesom alebo procesom vôbec, hej. A oni si myslia, že no veď, ja prídem si, láhnem, ty tu trošku pobucháš a hotovo, vybavené, nie? Bude mať ideálny vzťah, alebo čo už odvtedy, hej? No akože, haló, proste to tak nefunguje, hej? Ty tu trochu pobucháš, hej? A ja budem chudá. Napríklad, hej, no a vlastne bez toho, aby som sa hýbala, hej, že potom, keď zistia skutočne tí ľudia, čo to obnáša a že potrebujú ísť do tej zraniteľnosti, potrebujú ísť vieme cez čo všetko, tak nechce sa im veľakrát a tak ešte musia chvíľku počkať, no, na to, aby boli pripravení, hej. Takže už aj učíš. Áno. Ano. Teda ja viem, že si sa chystala, ale nevedela som, že už ano. Si to aj spravila, ano. Túto školu. A koľko to tak trvá taká? Zatiaľ som robila jednodňové, vlastne volá sa to Sila zvuku. Je to jednodňový seminár, je to vlastne taký vstup, kde vysvetľujem, čo je zvuk, prečo je dôležitý, vlastne čo je to za nástroj. A vysvetľujem vlastne, alebo učím práve to, pre koho, alebo z vlastnej skúsenosti, pre koho je tento nástroj vhodný ako pre prácu, akým spôsobom ho môžeme používať, pri čom všetkom ho môžeme použiť. A chystám sa vlastne aj na niekoľkodňový seminár, kde pôjdeme do hĺbky a kde už budeme pracovať vlastne aj prakticky s nástrojmi, pretože tu ešte není priestor na tú praktickú prácu. Aha, že na tej... Áno, áno. Takže vlastne na tom, dajme tomu čo niekoľkodňovom, hej, seminári, tak by sme šli aj vlastne už do tej praxe a hlbšie. Že každý bude mať svoje? Uh-huh. Ty to vieš aj, vlastne ty im dodávaš aj tie misky? Alebo... Áno, vieme vlastne, viem, no to je taká ďalšia veľmi veľká téma, vlastne výber toho vhodného nástroja pre niekoho alebo nástrojov. Je to vlastne celá veda naozaj, že nemôže to trvať aj niekoľko mesiacov, takže venujem sa aj tomu. Vlastne, že viem poradiť vlastne s tým výberom. A
Čo sa týka vlastne nástrojov, tak môjim veľkým snom je výroba týchto nástrojov na Slovensku alebo v Čechách, kde už sme v procese vlastne a máme za sebou proste množstvo sklární, ktoré sme prešli rozhovorov vlastne s majstrami, ale sú tam určité obmedzenia na našom trhu, ktoré kvôli ktorým to nie je také jednoduché, ako sme si mysleli, ale pracujeme na tom vlastne, aby sme mohli, keďže máme tu úžasných majstrov sklárov, vlastne využiť tú tradíciu, ktorá tu je. Pretože všetky nástroje na 90%, ktoré sú teraz dovážané, sú vyrábané v Číne. Mm-hmm. Vlastne oni tam majú na to obrovské pece vlastne a technológie, pretože keďže sú to čisto vlastne kryštálové nástroje vlastne z oxidu kremičitého, čo je kremík, tak je tam potrebná obrovská teplota vlastne, takže kvôli tomu je to trošku náročnejšie aj vlastne ekonomicky a aj technicky zvládnuť takú výrobu. Ale čo je úžasná správa pre slovenských a českých terapeutov, pre ten náš vlastne priestor je, že práve zajtra 2.12. sa otvára v Prahe chrám zvuku. Otvárajú ho moje priateľky a tam už sú prvé nástroje vlastne, ktoré oni vyberali a s posvetnými geometriami nádherné kalichy, ktoré tam si môžete osobne vlastne ísť vyskúšať, odskúšať, vybrať. Ideme aj my na tú otváračku, takže sa veľmi teším. A práve s týmito ženami vlastne sa chystáme aj vlastne na tú výrobu u nás. Takže no, Je to úžasné, pretože bola by veľká škoda vlastne, hej, to nevyužiť to, čo tu máme. Takže nám držte palce. Držíme. Všetkých. Podľa čoho si zistí, že áno, tento nástroj ku mne ladí? No, väčšinou je to tak ako všetko, hej, že na ten prvý šup, čo cítim, potom môžem ešte vymýšľať, proste neviem čo, špekulovať, ale nakoniec sa skoro každý vráti k tomu prvému, čo ho prvý tak ako zavolal. Ale tak tam je proste množstvo tých parametrov, podľa ktorých si môžeš vyberať. Každá misa je ladená na presnú frekvenciu, na určité energetické centrum alebo na frekvenciu, ktorá podporuje určitý proces liečenia, neviem čoho všetkého možného. Ale tu zase sa vrátim k tomu, že ono nič z toho není až tak dôležité ako to, kto na tom hrá a čo s tým robí. Takže a že aký má zámer? Áno. Vlastne, že presne za akým zámerom a v akom naladení, z akého priestoru. Dobre, čo keby, hej, lebo stále mám, keď to rozprávaš, tak mám pred očami jednu známu, ktorá ako potom túži a pomaličky akoby sa snaží. A takých tých začiatočníkov, že no ale ja nechcem nikomu ubližovať, vieš, tak to je naše, no tak preboha, tak to ja radšej budem iba doma. Hej, tak no to sú, lebo keď to na, tak chápeš, niekto to pozrie a povie, že tak to ja hlavne, to ja by som neubližovala, hej, tak čoho sa treba zvývarovať, ale že týmto naozaj nemáš ako by čo pokaziť, alebo tu ja z mojej skúsenosti by som bola možno opatrnejšia, čo by to bolo? No to asi zase to, čo platí pri všetkom, že menej je vždy viac. Čiže pracovať ako opatrne s tým zvukom, neísť do nejakých úplných, hej, že tie kryštálové misy, tie biele, vlastne tie klasické, čo asi všetci poznajú, oni majú veľmi silný zvuk, ktorý pre niekoho môže byť aj nepríjemný na začiatku a tam zase presne treba rozlišovať, hej, lebo nedávno bol taký príspevok na Facebooku presne, že niekto bol niekde na sound healingu a
mal veľmi nepríjemné pocity, až bolesti, strašne problémy s ušami a že niekto mu tam povedal, že to je tvoj problém, to si musíš spracovať, hej. Čiže vlastne zase aj tu musíme hľadať niekde ten stred v tom, že čo je ešte môj problém a čo si musím spracovať, alebo že naozaj či sa mi tu niečo otvára, alebo proste ten, kto hrá, nevie hrať. Hej? Poviem to takto, hej, ale, alebo vlastne hrá na tie nástroje tak, že netvorí to harmóniu, alebo je to necitlivé, alebo proste už je to naozaj moc. Počula som aj ja, hej, už také proste skúsenosti majú ľudia, že je to pre nich nepríjemné. Hej. A to sa môže stať s akýmkoľvek samozrejme nástrojom. To nemusí byť len s miskami, s gongami, proste s akýmkoľvek zvukoterapeutickým nástrojom sa to môže stať. Mm-hmm. Čiže tam je zase presne hľadať to, že a nejak presne mať tam v tom je to aj skúsenosťou, ale vlastne... Dobre, takže čo, určite pýtať sa ľudí, ako sa cítia. Áno, áno, hej? Samozrejme. Ako oni ti tí ľudia samozrejme dajú aj spätnú väzbu už aj počas toho, tam vidíš, hej, že vidíš, ak ti že... polovica ľudí proste nádherne zaspí, proste máš to, cítiš proste tú energiu, hej, že je tam proste nádherná harmonická energia, že tí ľudia vyslovene naozaj a potom vidíš, že keď sa ti tam proste polovica ľudí mrví, prehadzuje zo strany na stranu, hej, a nevedia si nájsť miesto. Keď je jeden, tak toto vie, že aha, že tak ok, že on niečo si rieši. No ale keď sa ti prehadzuje polovica, alebo viac ako polovica, tak asi není niečo v poriadku, už vieš. Mm-hmm. Že podľa toho. Podľa čiže, toho, plus čiže... potom samozrejme spätná väzba, opýtaš sa vlastne, ako sa cítili, či to nebolo pre nich veľa, či to nebolo nahlas, aké mali oni pocity a samozrejme, že vždy sa niekto nájde, to chcem povzbudiť, vždy sa niekto nájde, kto môže mať tie nepríjemné pocity a naozaj je to niekto taký, komu sa naozaj niečo tam ako cesto otvára alebo sa niečo uvoľňuje. Ten zvuk, to je tak obrovská sila, že tebe, mne sa stalo napríklad, že niektorá roky nepočula sa proste niečo tam presne prasklo v uchu a normálne sa aj zlepšil sluch, hej, čiže tam sa aj takéto veci naozaj môžu udiať. A... Takže vlastne je dôležité, keď ten dotyčný hrá, aby sa napojil vlastne na seba, áno, ale neostal v sebe, ale išiel viac do priestoru. Ja sa mám stať vlastne ako keby tým kanálom, cez ktorý preteká vlastne ten... Čiže sa tá kozmická hudba. Nesústredíš sa na to, ako hráš? Nesústredím sa na to, ako... Ako ja mám samozrejme určitú schému vlastne tých svojich sound healingov alebo tých zvukových ciest. Ktorá ja ju mám vlastne rada, tie schémy dodržiavam. A To si si sama vytvorila, či? V podstate sama, áno, áno, hej, že vlastne áno, že ako čím všetkým by tá zvuková cesta mala prejsť napríklad, hej, to má určité, to má to určité proste svoje ako keby náležitosti a určitý cyklus, ktorým treba prejsť, ale to je nadlho, hej. To naozaj budeme rozoberať potom vlastne v tej škole. Čiže ja sa držím vlastne ako keby tých schém, čiže presne toto je dobré, aby si ten človek premyslel na začiatku, že ok, tak na začiatku asi toto, potom takto to chcem spraviť, takto, takto, takto. Hej, že na začiatku tých ľudí potrebuješ naladiť, na konci ich potrebuješ vrátiť, uzemniť a tak ďalej, hej. Čiže toto si tak zhruba to máš v hlave, ale už keď vlastne si presne v tom, tak sa stávaš presne tým kanálom, cez ktorý vlastne len nechávaš prúdiť jednoducho tú hudbu vlastne tých sfér. Hej, ja napríklad, keď hrám, ja tie tóny počujem dopredu vlastne, čo mám hrať. Hej, že čiže proste len to nechávam cez seba plynúť. Hej, a to je také zaujímavé, lebo až teraz, vlastne, ako sa mi dostala do rúk kniha, vlastne, ako sa volá? Hviezdne rody, ani neviem. Áno, Hviezdne rody. Tak
podstate celá Akáša kronika, ako to je vlastne spomínané v tejto knihe, vlastne v 7. dimenzii je zaznamenaná vo forme zvukov. To znamená, že vlastne všetci, ktorí pracujeme so zvukom, vlastne vstupujeme ako keby do zvukovej Akáše a vlastne sprostredkovávame prenos tých záznamov cez tie zvuky. Preto aj to, čo tvorím, vlastne ten osobný zvukový hologram, nie je len zvuková nahrávka, ale je to vlastne hologram, ktorý v sebe naozaj obsahuje jednoducho určité odkazy, určité kódy. Hej. Čiže obsahuje to naozaj o mnoho viac, hej, že není to len o tom, čo počujeme, ale je za tým vlastne celý súhrn nejakých informácií, ktoré sú cez ten zvuk odovzdávané. Preto zdôrazňujem, že je dôležité, nie preto, aby som niekoho vystrašila alebo odradila od toho, ale lebo ja vnímam a cítim, že tá práca so zvukom má byť pre všetkých, máme to mať doma tie nástroje, máme s tým pracovať, máme to vlastne, máme si s tým pomáhať v tomto čase, keď je to úžasný nástroj na to, ako vo svojich telách ukotviť práve tie energie, s ktorými častokrát si nevieme rady a ten zvuk to práve pomôže cez to telo pretiecť, nehať tým, že otvorí tie štruktúry vlastne, že ich naladí na to, čo prichádza, na tie vysoké vibrácie. Takže nehovorím to, aby som niekoho odradila, ale naozaj v tom zvuku sú obsiahnuté proste ďalšie úrovne informácií, ktoré sa tam odovzdávajú. A tým sa vrátim k Aki, pretože v tom čase, keď vlastne som začala cítiť ten zvuk, že budem s ním pracovať, alebo že teda ma to volá, tak v jednej vízii vlastne mne sa tá Akia ukázala. A aj tam prišlo to meno, vlastne, že Akia vlastne tam sa zrodila, hej. To meno vlastne som počula ja vlastne vo svojej vlastnej meditácii, vlastne vo vízii. A videla som postavu, ktorá stojí pred obrovskou stenou svetelnou, kde sú určité hologramy a kódy svietiace, ktoré vlastne ona usporiadavala do nejakého systému alebo do nejakých obrazcov a tie sa odtiaľ odosielali. A ja som tomu vôbec nerozumela, čo to je, lebo vlastne bolo to pre mňa také, že OK, lebo predtým týždeň som bola na nejakom seminári, kde zase nejaké iné meno bolo. To bolo fakt také veľmi intenzívne obdobie, že veľa toho prichádzalo. A až s touto knihou som sa dozvedela vlastne, čo to bolo, ten môj obraz, tá moja vízia, pretože je tu do bodky popísaná ten chrám alebo tá sála s tou stenou, s tými kódmi, s tými hologramami. Takisto, jak presne, si ju ty videla. Presne. Mm-hmm. Tak ako som ju ja videla. A je to vlastne miesto, kde miesto tvorenia vlastne ako keby alebo zhmotňovania vlastne reality, odkiaľ sú vysielané vlastne určitým spôsobom vlastne nejaké kódy. Je to v tej knihe, nebudem o tom hovoriť, vlastne každý si to tam vlastne môže prečítať, nájsť. Tá kniha je úžasná a vďaka nej vlastne práve teraz množstvo vecí fakt ako sa dá na svoje miesto a cítim, že vlastne s tou knihou prichádza obrovský posun vlastne v tom galaktickom vedomí, ktoré sa bude ukotvovať vlastne tu, tým, že vlastne bol umožnený ten preklad, tým, že sa našiel človek, čo to preložil, Janka, týmto ju pozdravujem, za 7 mesiacov túto knihu. Vlastne z maďarčiny do slovenčiny. Tá kniha je písaná veľmi špeciálne, veľmi náročne. Čiže naozaj ona bola na to povolaná, hej. A na to čakala proste. A cítim, že to bude proste obrovský, obrovský posun. Naozaj, čo toto prinesie pre nás vlastne všetkých. Takže tam sa zrodila Akia.
tam to prišlo aj to meno, čiže nie je to niečo, by som si vymyslela, alebo niečo, čo by som si dala niekde stiahnuť, alebo proste, hej, že preto ho aj veľmi cítim, lebo okrem toho mám aj iné mená, a s ktorými tiež rezonujem. A ináč, vieš, čo som zistila, že máme jedno spoločné. No, vidíš. Od jak sa volá? Talianky. Od Luizy? Od Luizy. Dobre, no. A viem, že, ale veď to má Akia. Pretože tie mená sú zase ničím iným, len v podstate určitým kódom, vlastne určitou vibráciou, ktorá opäť niečo tvorí. Vlastne, hej. Takže tam vznikla Akia. A sme za ňu veľmi vďační. A ďakujeme Veronike, že ju pre nás vytvorila. A že Akia teraz takto môže sa cez teba prejavovať. A pomáhať nám nachádzať áno. cestu späť k sebe. Cítiť sa v kúpeli. Áno. No, cítim, áno, že je to vlastne to, čo tá Akia mala priniesť. To vedomie ako keby toho zvuku, tej práce so zvukom. Čiže teraz to je to, čo cítim naozaj, že mám robiť, ale nevravím, že to je koniec. Alebo nevravím, že to tam skončí. Ale cítim, že teraz je to ešte dôležité, že vlastne tam ešte máme na ako čo odovzdávať a na čom pracovať. Takže je podľa teba dôležité, aby ľudia mali trebárs aj doma? Len tak sami pre seba áno, niečo? Áno, to ja často že odporúčam. Že bez toho, aby niekde chodili? Často to odporúčam, aby komukoľvek na bežné použitie, pretože samozrejme to vidím, tí ľudia odchádzajú úplne nadšení, ako po wellness, po kúpeloch, naozaj veľmi si oddychnú, sa uvoľnia. A častokrát sa pýtajú, že kto, čo, hej, a ja to odporúčam presne na to, čo som hovorila, pretože tie tela naše prechádzajú teraz veľmi silným procesom premeny. To asi všetci cítime a už každý, nepoznám asi nikoho, kto nemá procesy na fyzickej úrovni. A kryštalické nástroje, kryštálové, nie sú tu náhodou len tak. A je to vlastne tie nástroje sú tu možno 30 rokov dlhšie, nie teraz v tejto dobe novodobo, hej, samozrejme predtým ich poznáme, ale prišli práve preto, že to naše telo sa mení, vlastne viac sa aktivuje to svetelné kryštalické telo, viac tej uhlíkovej formy na tú kryštalickú. No a čo je lepšie vlastne na to, ako dopomôcť tomu telu, ako práve ten kryštálový zvuk, čiže určite to odporúčam. Čo všetko, aké nástroje máme? Máme vlastne misy, také tie biele, tie sa volajú frostit vlastne, to sú také pevnejšie, ťažšie misy, ktoré dokážu vytvoriť veľmi silný zvuk, takže obsiahne ako obrovskú miestnosť. Kryštálové misy, vlastne také tie jemnejšie, tie číre, kryštálové kalichy, kryštálové pyramídy, harfy, ladičku kryštálovú, to je mega sila. Je kryštálové didžeridu. Fakt už? Wow. Takže, no a a samozrejme ľudia sa pýtajú, že ale ja chcem iba akože jeden kus niečoho, že čo by si mi odporúčila, tak vtedy väčšinou odporúčam kalich. Pretože jedna miska, tá kryštálová biela, tak to je také, no, nie veľmi ani na takú prácu sám so sebou, hej, že predsa už keď držíš v ruke ten kalich alebo tú misku terapeutickú, ako je táto, tak keď ju rozozvučíš, tak sa proste môžeš krásne s ňou ozvučiť svoje deti, proste celý svoj priestor, záhradu, čo len chceš, rastliny, kvetiny, zvieratá. Akože vlastne všetko živé sa samozrejme poteší tomu zvuku, kryštály. Viem, že kryštály sa dajú krásne takto čistiť, nabíjať, vlastne zarovnávať späť do tej pôvodnej osy alebo do toho pôvodného nastavenia, lebo to presne ten kryštálový zvuk robí vlastne, keď je ladený na tých 432 Hz, ako náhle vstúpi do tvojho tela, tak on všetko zarovnáva do toho pôvodného nastavenia, z ktorého my alebo tie negatívne plivy z okolia sme to rozladili, hej, nejakým spôsobom,
či už našimi presvedčeniami, alebo ja neviem, čím hocičím, proste stráva, chémia, čokoľvek, tak ten zvuk, keď vstúpi do toho tela, tak on to všetko krásne zarovná, proste naladí to vlastne na tú pôvodnú božskú frekvenciu. A je to preto, že ten to ladenie tých 432 Hz je vlastne hudobným vyjadrením zlatého rezu. To poznáme všetci? Špirálku? Nemám ju tu niekde? Nemám. A zlatý rez je vlastne opäť geometrickým vyjadrením vzniku celého stvorenia. Ako zaznel prvotný zvuk, tak on sa šíri vlastne v tej špirále zlatého rezu. Šíri sa vlastne cyklicky a asymetricky. Tá špirála vlastne rastie, rozpína sa do toho priestoru. A presne tak je ladený ten zvuk, čiže on je vlastne naladený tak, ako sme ladení my, celé stvorenie. Preto je dôležité to ladenie, to zdôrazňujem vlastne, aby si to odkontrolovali ľudia, keď si budú kupovať tie nástroje. Nie všade je to uvedené, ako to je ladené. A preto ten zvuk vlastne robí v tých našich telách to, čo tam robí. A tak viem, že my sme vždy, že ja, zúžeň mi, prosím ťa, tak, ale už to aj, môžu sa aj ľudia na teba obrátiť s tým, že áno, im zoženieš, lebo viem, že do začiatku len bola jedna kamarátka, druhá, tretia, štvrtá, takže že či aj verejnosť už máš to aj na nejakej stránke alebo tak? Zatiaľ nie, pretože vlastne aj tie nástroje, ktoré sú dostupné v tom chráme zvuku, tak to akurát vlastne ideme riešiť, že by boli vlastne dostupné aj u nás na Slovensku. Len je tak obrovský záujem o to, že tie už sú, fuč pomaly, ešte ani to není otvorené. Ale môžu ťa ľudia kontaktovať? Áno, určite, že vieme to do budúcna vlastne. Takže buď mailom, najbližšej, ale nemáš stránku, ale tak stačí mail alebo do správy. Není vlastne ako keby, ako myslíš, internetový obchod. Nie, zatiaľ nie. Zatiaľ nie, lebo ani sa to nestihlo, by sa to tam akože dať, takže. Ale keby mali záujem, môžu ťa kontaktovať. Áno, minimálne vieme, presne viem ich nejako nasmerovať, hej, že alebo zatiaľ, kde? Ak by to nebolo tam dostupné, tak viem ich nasmerovať niekde podľa toho, čo vlastne potrebujú. No. Je ešte niečo, čo treba pozdieľať? Len moje želanie, nech ten zvuk sa šíri. Tá sila toho zvuku sa šíri ďalej, aby všetci mohli spoznať tú jeho liečivú silu, vlastne tú transformačnú silu toho zvuku. A ja verím, že stojíme na prahu proste nádherného nového obdobia, kedy už konečne sa začnú otvárať tie nové technológie, čisté, ekologické, také dostupné pre všetky vlastne, tak ako to má byť. A ja si želám, nech teda či už aj cez tvoju prácu a nech sa tento sila tohto zvuku a majstrovstva, ktoré ty dokážeš, aby prinavrátila čo najviac ľudí k tomu tónu alebo zvuku vlastnej duše, ktorá ich povedie a potom sami budú vedieť, že čo áno a čo nie, čo ich ladí, čo ich neladí a dokázali sami voliť. Kde ťa najbližšie môžeme vidieť? No, tak tento december na viacerých miestach. Už sa teším, že spravila som si to tak naplánovala tak slávnostne. Som si povedala, že aby sme si to tak pekne užili. Takže 17.12. budem v Nitre v gong centre Labuť s Katkou Nairou. Budeme mať spoločný gongovo-kryštálový kúpel. Mm-hmm. 18. decembra budem v Bratislave v Asatoma priestore s Ivonkou Elivone, s ktorou som minule hrala prvýkrát a mali sme dve sady kryštálových mís a bola to teda šupa, proste fakt, bola to obrovská sila, takže ona odchádza žiť do Španielska, takže ešte raz sme to chceli stihnúť do konca roka, takže 18.12. Bratislava, Asatoma.
21.12. ceremonia slnovratu v Bystrici. V Niama štúdiu aj s kakaukom. A ešte 12.12. sme z MAP naplánovali tu v Banskej Bystrici seminárik, taký poldňový portál City. Ak by ešte niekto pred koncom roka veľmi intenzívne pocítil, že potrebuje sa ešte na niečo pozrieť alebo ešte niečo uzavrieť, tak bude tam ten priestor na to. No. A kedy ťa môžeme vidieť v Martine? No, čo skoro. V novom roku určite nájdeme nejaký krásny termín v Martine na nejakú peknú spoluprácu s tebou. Takže ďakujeme za vašu pozornosť a keďže už o mne bolo povedané všetko, tak vám ešte odporúčim Ančulkin kanál, pretože chystá úžasných hostí a ak nechcete, aby vám to ušlo, tak určite si dajte odber na tento kanál a nezabudnite dať like. No, ďakujem za teba. Ďakujeme, že sme tento čas mohli straviť pri tebe, aj za tvoje zdieľania, za tvoju otvorenosť a najmä za tvoje priateľstvo. Ďakujem. Ďakujem.